Aj ty uvažuješ, ako začať gameplay, aj ty uvažuješ, akú techniku si poriešiť, nevieš, ako na to so softvérom, si na správnom mieste. Vitaj na mojom kanáli, na novom kanáli JT Dimension TV a dnes sa budeme zaoberať, ako začať s gameplayom, čo všetko vlastniť, ako všetko použiť a ako nám to všetko pomôže k správnemu výsledku. V prvom rade potrebujeme zvukovú kartu. Táto moja zvuková karta od Universal Audio Volt 2 je úplne kompaktná, štýlová a je to výkonné audio rozhranie určené pre hudobníkov, producentov, tvorcu obsahov a samozrejme v našom prípade podcastov. Je veľmi obľúbená pre svoju kvalitu, zvuku a cenovú dostupnosť. Čo sa týka dizajnu a konštrukcie, má úplne kompaktné telo, ideálne na prenášanie prácu v malých štúdiách. Má taký retro štýl, ktorý úplne milujem a má veľmi jednoduché ovládanie. Má prehľadný panel s jasne označenými kombikmi a LED indikátormi. Pripojenia má 2 vstupy a 2 výstupy. Má kombinované XLR CRS vstupy, čiže na pripojenie mikrofónov, nástrojov alebo linkových zdrojov. CRS výstupy, čo väčšinou používame pre zvukové monitory. Pravý, ľavý. Má sluchadlový výstup, samozrejme s nezávislým ovládaním hlasitosti. Má vstup a výstup MIDI. A čo je dôležité pre novšie technológie, rýchly a stabilný prenos dát s kompatibilitou pre Windows, Mac a iOS zariadenia. Zvuková karta má veľmi kvalitné 24-bitové 192 kHz prevodníky, ktoré zabezpečujú vysoké rozlíšenie zvuku bez šumu alebo skreslenia. V našom prípade väčšinou používame 44100 kHz a 16 bitov. To úplne stačí. To je vlastne štúdiová kvalita audio CD. Má Vintage Mic Preamp Mode, čo je veľmi zaujímavý mód, pretože napodobňuje zvuk klasických lampových preampov od Universal Audio, čo dodáva zvuku teplý a bohatý charakter. Čo je najdôležitejšie pre nás, má veľmi nízku latenciu, ideálne pri živé nahrávanie alebo monitoring. K tejto zvukovej karte dostaneme aj softwarový balík, napríklad Ableton je priložený, sú tam softwarové efekty od Softube, Relab a Melodyne a tak ďalej. Pluginy pre úpravu zvuku a mixovanie. Čo sa týka výkonu a použitia, je veľmi kvalitná, je ideálna na domáce alebo projektové štúdia. Je veľmi dobrá na nahrávanie v teréne, pretože nepotrebuje externý zdroj elektriny. Výborná pre podcasty, live streaming alebo YouTube videa. Takisto ja ho používam na nahrávanie nejakého klipu alebo na nahrávanie skladby, kde hrám na gitare napríklad. To už je jedno, či je akustická, elektrická alebo nylonová. Tak, to by sme mali k tejto zvukovej karte. Ak chceme robiť podcast, potrebujeme aj kvalitný mikrofón. Na podcast sú využívané väčšinou 2 typy mikrofónov a to je kondenzátorový mikrofón a dynamický mikrofón. Dynamický mikrofón funguje na princípe elektromagnetickej indukcie, kde cievka pripojená k membrane reaguje na zvukové vlny pohybom v magnetickom poli. Do fyziky hlbšie nepotrebujeme tentokrát chodiť. Je odolný a trvácný, je menej citlivý na tiché a jemné zvuky, ale výborne zvláda vysoké hladiny zvuku, napríklad zosilnené nástroje, bicie, spev. A v tomto prípade dynamický mikrofón je veľmi dobrý, pretože aj nechcete, aby bolo počuť okolité zvuky, prípadne nahrávaš ten podcast doma, kde vo vedľajšej izbe sa môžu rozprávať rodičia, brat, sestra, môžete mať návštevu, tak ten dynamický mikrofón nie je až tak citlivý ako kondenzátorový a nebude tieto zvuky zaznamenávať. V princípe vlastne dynamický mikrofón by mal byť vo vzdialenosti od tvojej pusy asi takých 15-20 cm. Pokiaľ chceš to robiť low budget, tak odporúčam dynamický mikrofón, pretože takisto je obvykle lacnejší ako kondenzátorové mikrofóny, čo ho robí dostupným aj pre začiatočníkov. Kondenzátorový mikrofón, čiže v tomto prípade aj tento môj, používa kondenzátor na premenu zvuku na elektrický signál, čo mu umožňuje veľmi presne zachytiť detaily zvuku. Je veľmi citlivý na jemné zvuky, vďaka čomu zachytáva detaily a nuancy hlasu alebo nástrojov s vysokou presnosťou. To znamená, že keď máš hlasných susedov, je možné, že v tvojom klipe, keď ho zostriháš, bude počuť aj susedu. Čo ho ešte odlišuje od dynamického mikrofónu je to, že potrebuje fantomové napájanie, teda 48V napájanie, ale v dnešnej dobe každá zvuková karta toto fantomové napájanie ponúka. Čo
Čo sa týka ceny, ako sme spomenuli, je zvyčajne drahší, ale poskytuje profesionálnu kvalitu zvuku vhodnú pre nahrávanie, najmä v kontrolovanom prostredí. To znamená, to prostredie je odhlučnené, je akusticky správne upravené a hlavne je tam ticho. Čo sa týka hardveru, povedali sme si niečo o zvukovej karte, o mikrofóne, ale k tomu potrebujeme aj počítač. Je jedno úplne aký, hlavne aby mal USB pripojenie staršie alebo novšie USB typu C. Ja používam MacBook s M1 čipom, ktorý si myslím, že ešte najbližších 5 rokov bude postačujúci na to všetko, čo človek dnes robí, pretože tieto stroje sú maximálne výkonné. Koniec koncov, niektoré zvukové karty dokážete napojiť priamo do mobilu, pokiaľ máte podporu na pripojenie externej zvukovej karty. Čo sa týka nahrávania obrazu, v mojom prípade používam môj iPhone, väčšinou na HD rozlíšení alebo Full HD rozlíšení tentokrát. Na čo si musíme dávať pozor je to, aby sme vedeli koľko alebo v koľkých obrázkov za sekundu môj iPhone alebo telefón nahráva, pretože je to veľmi dôležité, keď budeme synchronizovať obraz z hracej konzoly alebo z počítača. Tieto čísla musia byť rovnaké. Ak rovnaké nie sú, dochádza k problému so synchronizáciou. Čo sa týka videoeditorov, môžeme si spomenúť dva podľa mňa najlepšie videoeditory, za ktoré nič nezaplatíš. Prvý z nich je Shotcut. Shotcut je bezplatný, otvorený software na úpravu videa, ktorý je ideálny najmä pre začiatočníkov, ale aj pokročilých užívateľov, ktorí hľadajú jednoduchý, no funkčný editor. Samozrejme, každý program má svoje nevýhody a Shotcut môže pôsobiť trochu zastarane a menej intuitívne, ale pri zložitejších projektoch môže byť aj menej stabilný a pomalší. Ďalší program, ktorý je zdarma a je úplne top, podľa mňa je DaVinci Resolve. DaVinci Resolve je jeden z najlepších profesionálnych editorov, ktorý je dostupný aj vo verzii zdarma. Je ideálny pre pokročilých užívateľov, ktorí chcú maximálnu kontrolu nad videom a zvukom. Je podporovaný Windowsom, Macom, ale aj Linuxom. Keď si tento editor stiahneš, môže to pôsobiť trochu chaoticky a tak odporúčam ponoriť sa do toho alebo stiahnuť si nejaký know-how na tento program. Ako náhle sa to naučíš, tak určite neoľutuješ. Dobre, čiže základnú výbavu, low budget výbavu by sme mali spomenutú. Teraz sa potrebujeme rozhodnúť, či budeme nahrávať Xbox klipy alebo počítačové klipy. V mojom prípade používam Xbox série S. Xbox séria S s 512 GB kapacitou je mega kompaktná a cenovo dostupná verzia konzoly od Microsoftu. Navrhnutá pre hráčov, ktorí chcú vstúpiť do sveta moderného hrania bez veľkých investícií. Aj keď je menšia a menej výkonná ako je väčší súrodenec Xbox X, ponúka výborný zážitok z hrania. V mojom prípade je táto séria S úplne dokonalá, pretože ja hram príležitostne kvôli tomu, aby človek trošku utekol z každodenných problémov a samozrejme podporuje aj formát 4K a vôbec absolútne nič nechýba a stojí niečo cez 200. Hlavné výhody tejto konzoly sú hlavne cenová dostupnosť, kompaktnosť, rýchlosť a výkon, ekosystém a spätná kompatibilita. Samozrejme aj táto konzola má nevýhody na zváženie a to je menšie úložisko, je bez diskovej mechaniky a nižší výkon ako séria X. Ale pokiaľ nie si náročný hráč, že potrebuješ hrať na 120 obrázkov za sekundu a extra mega super duper detaily, tak úplne postačí táto konzola. Jedna ešte obrovská nevýhoda Xboxu je, že Xbox sám o sebe dokáže nahrávať klipy s dĺžkou maximálne, myslím, že 1 minúty vo Full HD. A keď chceme robiť gameplay, potrebujeme nájsť nejaké východisko k tomu a to východisko je externý hard disk. Ja používam takýto externý hard disk, ktorý má kapacitu 2 TB. Je to klasický platňový hard disk so 7200 otáčkami. V mojom prípade myslím si, že nie je dôležité formatovať SSD disk na zápis gameplayu, pretože pokiaľ nahrávate vo Full HD, tak ono to bude, si myslím, že s pripojením 3.0 úplne bez problémov fungovať. SSD rýchlosť nie je potrebná na zápis vlastne vášho videa z Xboxu, ktorý neskôr použijete na strihanie.
jedna vec je veľmi dôležitá, čo potrebujete urobiť na začiatku. Pardon. A to je naformátovať váš harddisk na NTFS systém. To bez problémov zvládne váš Windows. Mac vie takéto harddisky iba čítať a kopírovať, formatovať samo sebe nevie a preto budete potrebovať nejakú aplikáciu na to. Jedna z týchto aplikácií je veľmi dobrá, ktorá vlastne sa dá použiť zdarma na 7 dní. Link vložím dole pod videom. Ako náhle ste váš harddisk naformatovali, pripojíme ho k Xboxu. Teraz sa pozrieme na to, ako zmeniť východiskovú lokalitu pre nahrávanie vašich klipov. Dobre, takže harddisk sme zapojili do Xboxu. My sa potrebujeme dostať sem na túto ikonku Capture and Share. Pôjdeme do Capture Settings. A tu nám musíme vybrať v Capture Save Location, či to budeme nahrávať priamo do Xboxu alebo na náš harddisk, ktorý sa v mojom prípade volá Xbox. Rozlíšenie Full HD. Aj napriek tomu, že tu napíše 1 minútu, tak budete môcť nahrávať gameplay až do 60 minút. Vlastne myslím, že maximum je 1 hodina. Tak teraz ja som si zapol napríklad hru Lego a môžem začať nahrávať. Tak a videoklip sa nám nahráva na náš externý harddisk. Tak na teraz je to odo mňa všetko. Dúfam, že som ti aspoň v niečom poradil. Ak budeš potrebovať poradiť ty, ako zvukovú kartu vybrať, aký mikrofón kúpiť, kľudne mi daj vedieť do komentu. Nezabudni odoberať môj nový kanál pre ďalšie novinky, ktoré budem pridávať. A ak by si sa rozhodol hrať gameplay alebo zistiť, čo bude v ďalšom videu, môžeš sa iba na to tešiť. Pretože v ďalšom videu môžeme rozoberať, ako strihať, ako synchronizovať obrazy spolu dokopy, ako synchronizovať zvuk z mikrofónu, tak aby to všetko pekne sedelo, aby sme sa dopracovali k super výsledku. Tak čau, JT Dimension TV.